Čau, pamiętaj, ten ja za całą wielkość już to wideo wygląda presję na Sylwester roku 2026. No a u nas ekstremnie słaby, także mam to. U nas ekstremnie słaby. O 2 minuty. Dámy a páni, o 2 minuty začíná nový rok. Možno, neviem. Mamo, toto ide live. Jaj! To ide na YouTube. Už je na YouTube, sorry. Ještě mi mohl dávat live na TikTok. A to jsem nechce. Ara. Já otvírám. Mami, já chcem otvírat. Trim, já otvorím. Joj. Mami, já otvorím. Mami, prosím. Prosím, nechaj Čo otvoriť, bo ja nesmiem. Ja otvorím na... Joj. Ja znám otvoriť, Nechápime otvoriť. Ja znám otvoriť. Mamo, prosím, mamko, o minútu. Môžem otvoriť, prosím. Mami, ja otvorím. Na, Otvor ty! Otvor! Šťastný nový rok! Šťastný nový rok! Však už je! Mamo, no tak! Šťastný nový rok! Všetkým! Už je 12. Šťastný nový rok! Šťastný nový rok! Každý utekal! Vybačkajme sa mi. Bum! Dávaj, víno. Chcem devinu a ja chcem. A kto si byla? Natála. Však! Ahoj, Natál! Dobre! Šťastný Šťastný nový rok, babo! nebolo. Zobaže... A môžeme ísť domu. Môžeme pripísť detským samozrejme. A môžeme Ja ísť sú domu. už rýchlo. Da co paľu? Budem 2 hodiny čekať. Aj, fuj, more. Šťastný dobrý rok. No, poď sa voľný, diálne. Hej, kročka, hej. Ja som obutý. Šťastný nový rok. A Brian, náš pošolek. No, Brian. Každý rok nepočeká. Čakaj, kurva. Samantha, obniž večerovku. Ja nesiam! Nemám Ja každý rok nikdy nesiam sa obuť! To je u mňa, dámy a páni, to je u mňa tradícia, to neriešte. To neriešte, to je u mňa. U mňa je tradícia. No, už som obutý, môžeme ísť. Dámy a páni, toto je u mňa každý rok a každý rok. Ty pač! Sem tady. A petardy nejsou. Pani, v skutočnosti je to viac vidieť lepšie, ale no, v skutočnosti je to viac lepšie, že my tu máme Marka, nezachytáva nič také. Vidím.
Tam na ulicy krajsi, tam trudno na ulicy. Nie? Wszystko najlepsze do nowej rodziny, się oglądałeś często, musisz się najlepszy maleje. To nie na YouTube. To idzie na YouTube 100%. Wszystko najlepsze do nowej rodziny. Kraje ma przed ryszą tym zdobyszko. Nada wam poprzez w nowym roczku, aby wam Dziękuję. Już by to nie straciło na chodą. Bardzo to jeszcze więcej. Tako, że mnie już bolą ruki, także asi šťastný nový rok. Šťastný nový rok vám. A Pucho! to je asi koniec šťastného roku, no. Čo vám poviem? Dawid ma słone petardy. Počkaj, a nie, ja som to... Dobrá, za. Dámy a páni, ja vám prajem šťastný nový rok do toho roku a všetko. A tu sú petardy. O, veľa petardy. Mówię, to normalne małe petardy ma bardzo No, silne. bardzo. No, ale tam je ohňostroj jaký veľký, že nechcem kamerovať, lebo to... No, oh. Dobra, po co już duka zimno mi? Czekaj. Šťastný nový rok! Ešte raz. No, a už nie sú. Ale vaše za sobou. Vidím, no a dámy a páni, to mňa zase smúči, vítam vás ešte do ďalšieho roku. Dúfam, že prežijete, aspoň dúfam. Neviem, prečo to hovorím, ale hovorím. No a ja idem dnu. No a čau. Čau.